Veľmi pekne vám ďakujem za tú možnosť, že dnes ako ústavný činiteľ sa vám môžem prihovoriť. Aj ďakujem za tú voľbu, lebo verejný ochranca práv je ten, ktorý dbá nad vašimi ľudskými právami. Ako aj povedala pani Lambertová v tom video prihovore, že áno, je dobré, že žijeme v štáte, kde vládne právo, kde sú dodržiavané ľudské práva, lebo historické katastrofy začínajú vtedy, keď štát sa nepodriadi vláde práva a ideológia a nenávisť štátneho orgánu prevážia. 70 rokov po Kristovi jeden múdry rímsky básnik, volal sa Juvenalus, sa spýtal, a kto bude strážiť strážcov. Strážcovia sú policajti, tí, ktorým sme dali zbraň. Ale tých musíme mať osobitne pod kontrolou, lebo tí vedia ublížiť, keď si svoju ideológiu zoberú ako hlavný zákon. Preto ja ako verejný ochranca práv veľmi intenzívne strážim tých, ktorí majú v rukách zbrane. Polícia, väzenský systém, bo aj vo fašistickom Nemecku, kto dostal najväčšiu moc a svojvolu, tí, čo držali zbrane. A potom tí bezradní, bezbranní sa už len museli podriadiť tejto svojvolu. Pripomienka týchto udalostí nás teda zaväzuje, aby sme dbali veľmi prísne nad tým, aby sa orgány verejnej moci ako keby nezomkli z tej kontroly a nevykolzli. Aj pripomínanie si týchto udalostí je aktuálne osobitne dnes. Ja s veľkou cťou prijímam pozvania nad podujatiami. Napríklad v lete v tomto roku som absolvoval časť memoriálu po stopách ukrývaných detí. To boli deti, ktoré sa volali Eli Vaga a sestra Ester, ktorí utekali pred fašistami sami v horách. Nemali to šťastie ako vy, deti, dneska, že ste dobre zabezpečení, že ste nasýtení, že máte vzdelávanie, že máte všetko. Tieto deti unikali pred zlom. Našťastie prežili. To bolo jedna z malých šťastných, z mála šťastných, ktorí nezahynuli. Počas mojej júlovej návštevy Arménska, kde som bol na pozvanie arménskej ombudsmanky Anahid Manassian, som bol pozvaný v Jerevane do múzea genocídy Arménov. Na Arménoch bola spáchaná v roku 1915 genocída zo strany Otomanskej ríše. A v tom múzeu na záver tej expozície je jeden výrok Adolfa Hitlera, preložený do viacerých jazykov, ktorý vyslovil v auguste roku 1939. On znel takto, to bola august 1939, bola doba, kedy hľadali tzv. Riešenie židovskej otázky a Adolf Hitler vyslovil, citujem, kto si dnes ešte spomenie na vyhladenie Arménov? Táto veta teda nie je len svedectvom o bezstydnosti, ale aj varovaním, čo sa môže stať, keď zabudneme. 30 rokov po arménskej genocíde Hitlerovej, kto si dneska ešte spomenie na Arménov? Preto dnešné spomienkové pietné podujatie nech nás povzbudí k tomu, aby sme si ľudské práva, dôstojnosť a rešpekt vážili v každodennom živote. Ďakujem.